Mali by sme zavolať políciu. Tí nič nezmôžu. Máte lepší nápad? Dúfam, ho neruším. Taká kráska. Narušiť? Mám pre vás prípad. Nájdete mi zlodia. Odmena je istá. Čo vám ukázať? Tajné dokumenty. Viac vám nemôžem povedať. Ľutujem, mladá pani, ale ak mi nepoviete, o aké dokumenty ide, ja vám nemôžem pomôcť. Čo som tam počul? Že by si to ty nezvládol. Taký dobrý detektív. Čo tu chceš? Vieš, čo som spravil to, čo ty nedokážeš. Dáma prišla za mnou prvá. Nepoznajte, prvá za mnou. Nebojte sa, mladá dáma. Všetko je v správnych rukách. Výborne. Tak teda môžeme začať, páni. Nesiem posily. Edo! Že tu je. A vyjadri. Môžu čistá sa ponáhľadať. Idete ho. Nevidíš toto? Červené škorby, jasné zadusenie. Volá niekto doktora? Ja som ho už volal. Je na ceste. Doktor! Áno, že to červené škvrby. Vidíš, som ti to hovoril. Ako prvý. Nič si mi nevravel. Videl som tu nejakú ženu a potekala s kufrom. To myslíte vážne? Áno, má strašne na to nahlo. Vedel som to. Bola moja žena. Ja som to vedel prvý. Pravil som, že frajerka. Chlapci, by vám trošku bolo trvať? Máme ideálne inej práce. Ja si myslím, že sme. V podstate o to všetko som dokladne urobil. Myslím si, že je čas ponúdiť sa do hlbšieho vyšetrenia. Viete, kto je vrah? Budete ho zatvoriť. Lež na dvere, ešte prísne tajne. Love me like a river does cross the sea. Love me like a river does endlessly. Love me like a river does. Baby, don't rush. You're no waterfall. Love me, that is all. Love me like a river does cross the sea. Love me like a river does endlessly. Love me like a river does. Baby, don't run. Počkaj, poď sem ešte s tou fľašou. You're no waterfall. Love me, that is all. Čo vieš o tej vražde? Bol tu nový, ani sa tu trochu neohrial a už život nie je fér. To teda nie je. Veru, no mali by ste sa neskôr spýtať ľudí. Kto je Lili? Si jeho frajerka. A čo ho celého zarúžovala? Hej, slušné dievča. Za chvíľu možno príde. Robila tu servírku. Dve červené vína ťa poprosím. A koľko k tomu? Kde to bude? Dnes je tu plná, Lili nikdy nemešká. Nehajú takto, čo sa stalo hrozné. No dobré, ale ona tu nebola ani včera. Pravdepodobne ho zabila a všetko naplánovala dopredu. Na čo by to robila? Naše by boli dokumenty. Pravdepodobne ho zabila dáš. Určite preto. Áno, chlap si už taký. Čo nepovieš? Mám to. Tak čo, poviete nám už konečne, čo sa stalo, alebo nás ďalej budete oberať o čas? Som zvedavá, čo vymysleli. Takže stalo sa to takto. Ktorý sa ten strážnik?
zbohatnúť, tak si zobral tie dokumenty. Ale pán detektív, veď on bol predsa obeť. Chcel si zobrať tie papiere a zbohatnúť na nich. Asi ho už nebavila práca strážnika. A mal pomer s tou dámou. Vedel som to, že tá potvora išla aj po ňom. Ako vážne? Ja nejaký ubohý strážnik? Pán detektív, vy ste vážne presiahli limit. Takže sa priznávate. Prestaňte, väčšiu hlúposť nepočula ani od svojho muža. Veru, kolega, vy by ste sa radšej mali ukludniť. A ja tu teraz nájdem ozajstného vinníka. Dokumenty v tomto prípade nehrajú žiadnu rolu. Len úbohí svedkovia. Náš zosnulý strážnik sa totiž zabil sám. Chcete nám povedať, že sa sám zabil odzadu? Keby ste ma počúvali, tak by ste videli tie stopy na krku. Áno, áno, pani doktorka. Zabil sa sám, všetko tomu tak nasvedčuje. Nie, to bola Ticho! Ďalej to už nevydržím. Ja som ho zabil, priznávam sa. Ja som to vedel. Celý čas som chcel dosiahnuť, aby sa priznal.